Súčasné spoločnosti sú často zamerané na fyzické zdravie a estetiku tela, no veľmi dôležité je aj duševné zdravie a je neoddeliteľnou a nevyhnutnou súčasťou zdravia. Preto je potrebné starať sa oň rovnako ako o fyzické zdravie, nakoľko jedno bez druhého nemôže fungovať. Sú prepojené a každé z nich môže mať na to druhé škodlivý alebo pozitívny vplyv. Prečo by sme sa mali starať o našu mentálnu pohodu rovnako intenzívne ako o fyzickú kondíciu? Tu je hneď niekoľko dôvodov. Duševné zdravie ovplyvňuje, ako sa cítime a ako zvládame stres a tlak. Starostlivosť o duševné zdravie znamená lepšiu schopnosť zvládať emócie, náročné situácie a udržiavať pozitívny postoj k životu. Duševné zdravie a pohoda sú základom pre také schopnosti ako schopnosť myslieť, cítiť, zarábať na živobytie a tešiť sa zo života. Duševné zdravie ovplyvňuje naše vzťahy a interakcie s ľuďmi okolo nás. Keď sa staráme o svoje duševné pohodlie, vieme lepšie komunikovať, prejavovať empatiu a vytvárať zdravé vzťahy. Duševné zdravie má vplyv na našu schopnosť byť produktívny a kreatívny. Keď sa cítime dobre v našej mysli, sme schopní lepšie riešiť problémy, prichádzať s novými nápadmi a dosahovať svoje ciele. Starostlivosť o duševné zdravie môže prispieť k prevencii duševných problémov, ako je úzkosť či depresia. Ak sa dostaneme do zložitej situácie, už vopred vybudované zručnosti na ich zvládanie môžu byť veľkou výhodou. Preto je dôležité nehľadiť na duševné zdravie ako na tabu tému, ale otvorene hovoriť o tom, čo nás trápi. Veď predsa to podstatné je vo vnútri.